Slovenská strojírenská firma Švec a spol. Se sídlem ve městě Vráble v Nitranském kraji se už více než 30 let zabývá obráběním, ale i výrobou nástrojů či velkých mechanických dílů. A jako každá firma, i tato se snaží zlepšovat svou konkurenceschopnost na trhu. Konkurenceschopnost firmy je mať dobrých ľudí, dobré technologie a dobrých zákazníkov. Myslím si, že technologie dajú sa nakúpiť. Ľudí si treba vychovať, ľudí si treba chrániť a vzdelávať. No a v poslednom dobe hovoríme stále o konkurencieschopnosti firmy cez technológie. Musíme sa prispôsobiť umelej inteligencie, musíme sa prispôsobiť, poviem, robotizácie a s týmto všetkým sa musíme naučiť spolupracovať, využívať, lebo to je možnosť zlepšenia produktivity. Proto se společnost rozhodla investovat finanční prostředky do moderních obráběcích strojů a technologií. Postupně je s naším cieľom, aby sme sa vyvíjali a sledovali tie hlavné trendy na tom trhu. A vlastne v tejto situácii bolo nutné, aby sme sa ďalej posunuli aj čo sa týka produktivity práce. Takže v produktivite práce chceme smerovať aj našich ľudí, ale vlastne pomáhať im aj tým strojným vybavením. Čiže tie stroje, ktoré vlastne sme zakúpili, nám pomáhajú, aby sme išli v trojsmennej prevádzke, kdežto ľudia sú tam prítomní len v dvoch smenách. Nová technologie, která je postavena na softwarovém produktu PowerMill od Autodesku a vyvinula ji společnost Arcan Systems, totiž výrazně automatizuje obráběcí proces. Zrychluje jeho přípravu a umístění obrobků na paletu z původních 30 minut na 2 minuty. Činí jej méně chybovým a také méně závislým na člověku. Stroj tak může bez zásahu obsluhy pracovat celou směnu. Tak ako ďalšie spoločnosti, tak aj spoločnosť Švec a spol. Prechádzala vývojom a procesom hľadania vhodného riešenia pre prípravu technológie trieskového obrábania, aby uspela na trhu CNC obrábania. A to spustilo proces výberu nového riešenia, komplexného riešenia pre prípravu technológie trieskového obrábania, kde spoločnosť Švec a spol mala 4 základné požiadavky. Tá prvá bola rýchla príprava technológie trieskového obrábania. Ďalšia z požiadaviek bola presnosť cenovej ponuky. Ďalšia bolo rýchla reakcia na požiadavky zákazníkov a v neposlednom rade to bolo čo najvyšší zisk každého projektu. Technológie od spoločnosti Arcan Systems navíc zajišťuje vysokou kvalitu obrobených výrobků a nabízí bezkonkurenční bezpečnosť. Tá bezpečnosť je vlastne tvorená tým, že kolegovia v technológii si dokážu vlastne odsimulovať kompletne celý stroj, obrobok, nástroj a aj celú simuláciu stroja a tým pádom už vlastne do výrobnej haly alebo na ten stroj ide vlastne odladený NC kód, ktorý spĺňa všetky požiadavky na to, aby sa nestala nehoda a aby tá zákazka bola vyrobená v správnom čase a v správnej kvalite. V tom automotive je to veľmi dôležité dodávať na termín, takže ako náhle dostaneme súrnu zákazku, tak vieme byť veľmi operatívni. Zvýšenie produktivity bolo asi o 30%. Toto bol pilotný projekt, ktorým sme sa vlastne teraz zaoberali a chceli by sme do budúcnosti ďalej rozvíjať aj tú našu nástrojáren týmto smerom, pretože tých ľudí je čím ďalej tým menej a my potrebujeme sa vlastne niekam posúvať a zvažujeme ďalšie investície aj o tom, že by sme možno, že niektoré staré stroje nahradili jedným a znovu takýmto výkonným strojom. Tak ako nám to ukazuje vlastne 15-ročná prax, ktorá nám hovorí o tom, že na trhu, keď sa firma podobná rangu Švec a spol uspieť, tak nemôže byť postavená len na stroji a softvéry, ale viac menej ten úspech je postavený na komplexnom riešení a to riešenie pozostáva z špičkového softwarového riešenia treba z PowerMill. Následne príprava a odladenie kompletného postprocesoru podľa požiadaviek zákazníka a v neposlednom rade je to stroj a kompletné riešenie stroja a jeho technológie a na základe tohto celého balíka sme schopní spoločnosti zvýšiť obraty a zabezpečí ziskovoč každého projektu, na ktorom budú pracovať. To ale neznamená, že by stroje ve firme Švec a spol sebrali práci lidem. Za všetkým je človek a ten človek, myslím si, že nebude nahradený žiadnym robotom, žiadnou umelou inteligenciou. Človek vie milovať, človek vie vytvárať vzťahy, má emócie a toto nevedia
ani roboti, ani umelá inteligencia, tak snáď nás nenahradia.